V roku 1958 začala NASA so skúmaním oceánov, avšak 26. júna 1978 bol tento výskum náhle a bezdôvodne zastavený. Namiesto toho sa NASA zamerala na skúmanie vesmíru a nájdenie spôsobu, ako dostať ľudí z tejto planéty. Prečo ale NASA zastavila skúmanie oceánov a zamerala sa na vesmír? Práve toto bude témou dnešného videa, pretože väčšina ľudí na túto otázku odpovie priamo odpoveďou, že úlohou NASA je predsa skúmanie vesmíru, veď to vyplýva aj z jej názvu – Národný úrad pre letectvo a vesmír. Faktom však ostáva, že NASA mala, respektíve stále má program na skúmanie oceánov. No a aj na to sa dnes pozrieme. V jednom z mojich predošlých videí som spomínala práve konšpiračnú teóriu o tom, že NASA našla niečo v oceáne, čoho sa zľakli a na základe toho sa zamerali na vesmír. Dnes si túto teóriu prejdeme trošku obšírnejšie a pozrieme sa aj na vyjadrenie jedného bývalého zamestnanca, ktorý pracoval práve na výskume oceánov. Ak sa vám bude dnešné video páčiť, budem veľmi rada, ak mu dáte like, prípadne aj odber tomuto kanálu, aby vám neunikli žiadne ďalšie videá a teraz už ideme na to. Čo je to NASA a aká je vlastne úloha tohto úradu? Národný úrad pre letectvo a vesmír, známy najmä pod skratkou NASA, vznikol v roku 1958 ako reakcia na sovietsky satelit Sputnik, ktorý bol vypustený v roku 1957. NASA dnes zodpovedá za výskum vzdušného a vesmírneho priestoru a taktiež za vývoj technológií, ktoré súvisia s týmto výskumom. Pred časom však na sociálnych sieťach začala veľmi bežať informácia o tom, že NASA v roku 1978 náhle a bezdôvodne zastavila skúmanie oceánov, čo samozrejme spustilo vznik a šírenie konšpiračných teórií, čo sa asi tak mohlo stať. Ľudia začali špekulovať o tom, že NASA mala byť pôvodne vytvorená práve za účelom skúmania oceánov, no pri výskumoch našli niečo, čoho sa zľakli a preto sa zamerali na vesmír. Pretože v oceánoch by sa mohlo vyskytovať niečo veľmi nebezpečné pre ľudí a preto sa zamerali na spôsob, ako ich dostať z tejto planéty. A ono tieto obavy, alebo teda skôr konšpiračné teórie, dávajú aj z časti zmysel, pretože napriek tomu, že oceány pokrývajú takmer 3/4 plochy celej Zeme, máme ich zmapovaných len 20% a preskúmaných len 5%. Má ale NASA naozaj niečo spoločné so skúmaním oceánov? Podľa oficiálnych informácií uvedených na stránke NASA bola NASA založená za účelom skúmania vzdušného priestoru a vesmíru. No ako som už načrtla v úvode, NASA skutočne má doplnkový program, ktorý je zameraný na výskum oceánov. Podľa oficiálnych informácií na stránke NASA je súčasťou ich poslania rozvíjať celkové pochopenie fungovania Zeme. No a výskum oceánov je veľmi dôležitý práve kvôli tomu, že ovplyvňujú počasie na celej planéte. Ohrievajú a ochladzujú, zvlhčujú a vysušujú vzduch, riadia tiež rýchlosť a smer vetra. Takže pre tých, ktorí ste si automaticky povedali, že NASA predsa skúma vesmír a nemá dôvod skúmať oceány, pretože na to nebola založená, musím vás sklamať. NASA naozaj skúma aj oceány. Videá o tom, že NASA bezdôvodne zastavila skúmanie oceánov, sa stali naozaj virálnymi a z tohto dôvodu sa k ním vyjadril aj hovorca NASA, ktorý potvrdil, že NASA skutočne začala s výskumom oceánu už od svojho začiatku. V súčasnosti skúmajú oceán viacerými rôznymi spôsobmi vrátane nejakých satelitných pozorovaní, ale aj terénnych výskumov priamo pod hladinou oceána. Súčasťou výskumu je aj využitie rôznych robotických technológií, ktoré sú nasadené práve na skúmanie tých hlbokých častí, do ktorých sa ľudia nemôžu dostať. No a tieto robotické technológie nielen, že zhromažďujú informácie, ktoré sa týkajú dna oceánov, ale taktiež by mali simulovať nasadenie podobných robotických technológií na cudzích planétach. No ale týmto vyjadrením sa samozrejme ani šírenie, ani vznik konšpiračných teórií na túto tému nezastavilo. Práve naopak. Pozrieme sa teraz na niekoľko konšpiračných teórií o tom, čo by sa malo nachádzať pod hladinou oceánu a aj o tom, prečo vlastne NASA zastavila tento výskum, aj napriek tomu, že sme si pred chvíľou povedali, že tento výskum naďalej pokračuje. No a už o chvíľu si povieme aj o veľmi zaujímavých tvrdeniach jedného z bývalých zamestnancov NASA. Vyspelé civilizácie či rôzne mýtické stvorenia, ktoré poznáme najmä z príbehov, záhad, legend a podobných vecí, by mohli byť práve potenciálnym dôvodom na obavy z hlbín oceánu.
Hlavne, keď si teda spomenieme na to, aká zanedbateľná časť oceánu je do dnešného dňa preskúmaná. A keď si vezmeme, že 80% oceánu nie je ani len zmapovaných, tak možno naozaj existuje možnosť, že by sa v hlbinách oceánu mohla nachádzať nejaká stratená civilizácia alebo niektoré z mytických stvorení. Práve tie by sa tam totiž mohli podľa konšpiračných teórií naozaj nachádzať. Niektoré z nich hovoria, že by sa pod hladiny oceánov mali ponoriť určité skupiny ľudí alebo bytostí, ktoré si práve pod hladinou oceánu vybudovali celé civilizácie. Ich existencia by ale mala byť vládami a rôznymi mocnými organizáciami utajovaná verejnosti. Iné teórie zase spomínajú pradávne civilizácie, ktoré mali byť ponorené do hlbín oceánu následkom rôznych prírodných katastrof, ako napríklad nám veľmi dobre známa Atlantída. No a podľa niektorých teórií mohli byť niektoré z týchto civilizácií zachránené pred úplnou skazou a pod hladinou mora si mohli vybudovať celé podmorské svety. Ďalšie teórie zase vychádzajú z rôznych legend naprieč celým svetom a hovoria o tom, že by sa v hlbinách oceánov mohli nachádzať rôzne mytické stvorenia, ako napríklad sirény, ktoré majú zároveň vybudované rôzne podmorské svety, ale aj o čosi hrôzostrašnejšie stvorenia, ako napríklad kraken, megalodón či leviatan. Podľa niektorých ľudí by mohol byť príčinou tohto všetkého práve leviatan. Neviem, či je to len mnou, alebo či ste si to všimli aj vy, ale mám pocit, že v poslednej dobe sa veľmi veľa konšpiračných teórií zakladá práve na nejakých častiach Biblie. A rovnako aj táto teória má základ v Biblii. V žalmoch, konkrétne v kapitole 104 katolického prekladu sa píše: Tu more veľké, dlhé a široké, v ňom sa hemžia plazy bez počtu, živočíchy drobné i obrovské. Po ňom sa plavia lode i leviatan, ktorého si stvoril, aby sa v ňom ihral. V evanjelickom preklade sa druhá časť znie: Tam leviatan, čo si ho stvoril, by zahrával v ňom. Vo videu, ktoré som spomenula v úvode, som spomínala aj výbuch pod hladinou oceánu, ktorý bol zaznamenaný na videu, ale podľa NASA ide len o súčasť testovaní. Z akého dôvodu by ale testovali práve výbuch pod hladinou oceánu? No podľa jednej konšpiračnej teórie nešlo vôbec o žiadne testovanie, ale pokus o zničenie nebezpečenstva, ktoré číha pod hladinou. Ďalšia teória zase hovorí o tom, že NASA mala uzatvoriť dohodu s podmorskými obyvateľmi a preto výrazne výskum obmedzila, čo dáva niektorým zmysel práve kvôli tomu, aká malá časť oceánov je do dnešného dňa preskúmaná. No a dáva im to zmysel aj kvôli tomu, že napriek dostupným technológiám stále výskum nejako výrazne nepokročil. Je tu ale ešte jedna teória, ktorá je podľa mňa úplne nepravdivá, teda najmä vo verzii, v akej je šírená. Nie, že by tie ostatné teórie mali byť pravdivé, to nie. Stále ide len o konšpiračné teórie. No ale teraz späť k tej teórii. Údajne sa mal jeden z bývalých zamestnancov NASA vyjadriť, že nie je preskúmaných len 5% oceánov, ale až 68%. A pri jednom z prieskumov mali výskumníci NASA nedaleko Havaja objaviť jaskyňu, ktorá vedie do rokliny hlbšej až o 50% hlbšej, ako je Mariánska priekopa. NASA mala teda vyvinúť technológie dostatočné na to, aby boli schopní preskúmať toto miesto. No a práve počas misie, ktorej úlohou bolo skúmanie tejto hlbokej rokliny, mali objaviť rôzne živočíchy, ktoré ešte nikdy v živote nevideli a ktoré boli násobne väčšie ako živočíchy, ktoré poznáme. Následne mali ale v rokline objaviť ďalšiu jaskyňu, v ktorej uvideli niečo, čo si ľudia nedokážu ani len predstaviť. Obrovské oko vo veľkosti domu, ktoré sa pozeralo priamo na nich. A prečo si teda myslím, že táto teória nie je určite pravdivá? Ide podľa mňa len o veľmi zveličený a prikrášlený zážitok, o ktorom rozprával jeden z bývalých kozmonautov NASA, Gareth Reisman. Gareth bol jeden z veľmi mála ľudí, ktorí zažili rovnako pobyt vo vesmíre, ako aj pobyt pod hladinou oceánu. V rámci jednej z misií zameraných na výskum oceánu strávil Gareth 14 dní v podmorskom laboratóriu Aquarius, ktoré je umiestnené zhruba 18 metrov pod hladinou mora. V jednom podcaste rozprával o zážitok nielen z tejto misie, ale taktiež aj z jeho misií vo vesmíre a práve počas tohto rozhovoru hovoril o tom, ako raz počas svojej misie narazil na obrovské oko vo veľkosti futbalovej lopty, ktoré bez žmurknutia pozeralo priamo na neho. Oko však bolo len súčasťou tejto ryby.
Toto ale nebolo to, čo som myslela, keď som vám hovorila o vyjadrení jedného z bývalých zamestnancov NASA. Okrem Garretta je tu totiž aj iný bývalý zamestnanec. Istý človek tvrdí, že pracoval ako vedecký výskumník NASA a spolu s jeho tímom skúmali práve oceán. Ide o človeka, ktorý svoje poznatky uverejnil anonymne na Reddite, čo asi aj dáva zmysel vzhľadom k tomu, ak by to bola naozaj pravda. Sám sa v príspevku vyjadril, že v tejto oblasti zmizlo mnoho ľudí, ktorí zdieľali o mnoho menej informácií. No na druhú stranu to odoberá na dôveryhodnosti všetkých týchto informácií, ktoré poskytol. Každopádne ide o veľmi zaujímavé tvrdenia, takže sa na to teraz spolu pozrieme. Používateľ GagaMaster3 na Reddite tvrdí, že je bývalým výskumníkom NASA, ktorého divízia mala na starosti prieskum fauny a flóry v hlbinách oceánu. A že Mariánska priekopa nie je najhlbšou časťou oceánu, ale okrem nej existuje mnoho podmorských jaskinných systémov, ktoré sú omnoho hlbšie ako Mariánska priekopa a niektoré z nich sú naozaj veľmi rozsiahle. Počas výskumu sa im ale nepodarilo identifikovať všetky formy života v oceáne, avšak NASA jeho a jeho tým vyhodila a zamestnali nových ľudí, ktorí sa zamerali na výskum vesmíru. GagaMaster tvrdí, že bol zapojený do dvoch veľmi zaujímavých štúdií. Prvá z nich mala za úlohu vyšetriť zvláštny incident. Kovové časti na ropnej plošine Montesera mali byť poškodené neznámym zdrojom a trojčlenný tím potápačov bol vyslaný na to, aby preskúmali, čo sa vlastne stalo. S týmto tímom sa ale pod hladinou oceána nachádzalo ešte aj niečo iné. Niečo, čo ešte nikdy v živote nevideli. Išlo o obrovské hlavonožce, ktoré podľa teórií zámerne poškodili plošinu, aby prilákali ľudí a zaútočili na nich. Malo ísť o obzvlášť inteligentné tvory. Jeden z nich mal prvému potápačovi odstrániť z chrbta kyslíkovú nádobu, zatiaľ čo ďalšímu odstránil plutvy. Druhého potápača jeden z hlavonožcov udusil zo zadu, zatiaľ čo tretiemu sa podarilo použiť podmorskú svetlicu, čo vystrašilo tieto tvory a jemu sa podarilo utiecť. Následne teda ohlásil, čo sa stalo a tvrdí, že tieto hlavonožce mali čierno-modrú farbu, ktorá je vlastne ideálna na prostredie, v ktorom sa nachádzajú, pretože vyzerajú takmer neviditeľne. No a zdá sa, že veľmi dobre chápu ľudské nástroje. Zároveň však obyčajné potápačské nože vôbec na tieto tvory nefungovali. Druhá štúdia sa týkala udalosti, ktorá začala ako bežné stroskotanie lode, no nakoniec skončila ako jedno z najväčších utajovaní v histórii. Potopená loď mala denník, v ktorom mali byť spomínané práve také isté bytosti, ako boli spomínané potápačom z ropnej plošiny Montesera. Čiernomodré obrovské bytosti pripomínajúce chobotnice, ktoré pracujú v tímoch a dokážu využívať ľudské nástroje. Na loď mali zaútočiť v noci a poškodiť ju tak, že už sa nedala opraviť. Následne mali stiahnuť živých ľudí do hlbín oceánu. Podľa tohto človeka ide o naozaj nebezpečné tvory, ktoré sa nachádzajú ale vo veľmi, veľmi hlbokej vode. Takže pre bežného človeka nie sú vôbec nebezpečné. Avšak potápačov alebo ľudí, ktorí sa zaujímajú o výskum oceánskeho dna prostredníctvom ponoriek, by podľa neho mali varovať pred týmto nebezpečenstvom. GagaMaster si tiež tvrdí, že práve tieto stvorenia boli zodpovedné za tragédiu, ktorá sa stala v ponorke Titan. A tvrdí tiež, že práve toto bolo dôvodom, prečo NASA zatiaľ obmedzila skúmanie oceánov. Nechcú sa totiž dostať do kontaktu s týmito bytostiami až do momentu, kým nebudú mať správne opatrenia. Čo si o tom myslíte? Mohla by to byť pravda? Nie som si úplne istá, či mi toto vyjadrenie príde dôveryhodné, avšak vzhľadom k tomu, aké množstvo oceánov máme preskúmané, je asi možné, že sa tam nachádza čokoľvek. No a teraz všeobecne, bez konšpiračných teórií. Prečo sa vlastne nevykonáva nejaký intenzívnejší výskum oceánov? Strach z toho, čo by sa mohlo potenciálne v čierno-čiernych vodách oceánu nachádzať, nie je jediným dôvodom, aj keď samozrejme ide o veľmi dobrý dôvod na to, aby sme sa báli preskúmavať oblasti, kde žijú už len živočíchy, o ktorých vieme, že sú nebezpečné pre ľudí. Stále sú tu ale aj rôzne iné nepríjemné udalosti, ako napríklad potopenie Titanika či rôznych iných lodí, ale aj rôzne legendy o stratených civilizáciách, Bermudskom trojuholníku a podobných záhadách. Hlavným dôvodom chýbajúceho progresu v tomto výskume je ale veľmi pravdepodobne to, že je to veľmi drahé. A aj napriek tomu, že dnes už máme potrebné technologické vybavenia na to, aby sme oceán skúmali, je veľmi pravdepodobné, že tento výskum by vyšiel omnoho drahšie ako výskum vesmíru.
Také jednoduché to je. Dnešné video je teda na konci a ja sa veľmi teším na vaše reakcie a na vaše názory k tejto téme. K svojmu komentáru taktiež pripojte emoji chobotnice, aby som vedela, že práve vy pozeráte moje videá až do konca. No a ak máte radi konšpiračné teórie, fanteórie, záhady či legendy, nezabudnite tiež odoberať tento kanál, aby vám neunikli žiadne ďalšie videá a my sa vidíme na budúce. Ahojte.